Konečne po dlhom čase sme zacítili tú nádhernú vôňu. Prešla ašku vám? Nie, neprešla. Ešte raz zaručíme. Aj neviem, máme málo medilu a veľa to žerie, takže neviem. A ten host, to je taký pretekár náš, taká špička, alebo svetová špička. Tá sa povedal, piatý najlepší pochodrážnik na svete v tejto sezóne. A je to pretekár, ktorý, ale už viac vám o ňom nebudem hovoriť, lebo prezradil on. Takže Maťo Vaculík, poprosím ťa na pódium. Maťo, vítaj u nás. Som rád, že si teda prijal to pozvanie a že môžeme sa takto porozprávať, takto verejne, lebo my sa občas bavíme cez telefón, ale to je tak o ničom, lebo to potom musím všade ja rozprávať a potom sa to tí všetci fanúšikovia nedozvedia. Na začiatku to bol taký veľký skok, ktorý to bol taký medzník. Čo považuješ za ten najväčší medzník na začiatku? Myslím, že taký čas, kedy som začal prezentovať tie ozaj, že dobré výkony, bol ten rok 2007-2009. Bolo to také ešte hore dole v tom čase. Pretože v roku 2007 sa mi podarilo vôbec, myslím, že v histórii českého šampionátu individuálne vyhrať titul majstra Českej republiky, čo sa vtedy nepodarilo. Tam takže viac som možno v tom veku mojom, keď som mal 17 rokov, ako boli Antonín Kasper, alebo Štancel, alebo všetci títo, čo vy trošku staršia generácia ich určite poznáte, takže vtedy to bol pre mňa obrovský výsledok a vôbec pre slovenskú plochú dráhu. No a od toho momentu to išlo tak hore, potom trošku dole a potom zase hore a... Trošku vybavil rybník Čechom, lebo oni to tak brali, že dáme príležitosť aj tomu nejakému Slovákovi. Oni odveda trošku poznali samozrejme, lebo otec Zdeno patril medzi tú našu československú elitu plochodrážu. Motorsport je taký, že tam skutočne veľmi malé detaily rozhodujú o tom, či vyhráš alebo prehráš. V plochej dráhe rozhoduje skutočne veľmi banálne veci o tom, že jednu jazdu môžeš vyhrať s rovinovým náskokom pred všetkým a nič nemeníš na motorke a druhú jazdu prídeš rovinu za všetkými. Takže a čím ďalej, tak tým viac proste takéto veci sa stávajú v plochej dráhe. Plochá dráha v posledných rokoch sa strašne vyrovnala. To už nie je tak ako napríklad pred 10 rokmi, keď boli takí jazdci ako Richard Songolo, Grant, Adams. Hovorím pre tých, čo trošku vtedy žili tiež tou plochou dráhou, poznali tieto mená. Že bolo možno 5, 6, 7, 8 takých top pretekárov, ktorí vždy vyhrávali so všetkými. V dnešnej dobe už každý môže vyhrať s každým. Môže prísť junior, ktorý má 16-17 rokov, môže poraziť trojnásobného majstra sveta a to kedysi nebolo možné, hej? Čiže tá plocha dráha je v dnešnej dobe tak vyrovnaná, že skutočne už je to o takých malých detailoch a je to veľmi náročné. Ja si myslím, že potom asi prišlo trošku vytriezvenie. Rok 2013. To je to, čo som spomínal, že keď človek nemá očakávania a není nejako vo svojej hlave, si sám na seba nevyvíja nejaký tlak a proste ozaj, že má čistú mysel, tak vtedy veci vychádzajú. To myslím. No a to je to, čo vyvinulo na mňa úplne taký ten mentálny krč a vôbec to všetko, že tá psychika vôbec nefungovala. Že išiel som do pretiku s tým, že som sa sústredil na výsledok a musia byť 3 body v tej razie, musí vyhrať a proste toto všetko sa vám začne odohrávať v hlave a tie vaše myšlienky a to vaše podvedomie je tak silné, že v tom danom momente som s tým nevedel nejak bojovať, alebo sa to ani nedalo. Týchto mentálnych tréningov a mentálnych coachov už mám veľa za sebou, takže som sa opäť niekam posunul a dnes to môžem posúdiť, že vlastne ten celý rok 2013 bol označený tým, že som príliš veľa chcel, a nebol som v tom danom mieste, proste nerobil som to tak, ako som to mal robiť a tým pádom výsledky boli veľmi, veľmi zlé, pretože 2013 bolo úplne, že najhoršia sezóna, aj keď zároveň možno to môžem brať ako keby moje najväčšie požehnanie, lebo keby možno nie je tá sezóna, tak mi to nedá toľko, koľko mi to dalo, lebo mi to dalo toľko veľa skúseností a toľko veľa, tak veľa mi to otvorilo oči, že v podstate
to bol taký ten impuls, ktorý ma nakopol, aby som sa začal zaujímať o veci, o ktoré som sa predtým nezaujímal. Zmenil som komplet svoju životnú stravu, zmenil som komplet prístup k životu, k športu, k tomu, čo som robil, ako som robil a tak. A myslím, že som sa dal na dobrú cestu a veľmi mi pomohlo paradoxne ten taký horší rok. No, horší ako horší, štartovať medzi svetovou elitou, hej, a jednoducho dosahovať tie výsledky, si myslím, že nie je až také zlé, ale tak určite rok mi stúpala tvoja výkonnosť, stúpali aj tvoje nejaké predstavy a stúpali aj ciele, takže v tom v kontexte áno. Môj bežný deň v Grand Prix vyzerá možno tak ako dosť nudne v podstate, lebo ja, akože to Grand Prix je celé veľké a štadióny 50-60 tisíc ľudí a tak, a všetci si myslia, že sme v tom a že sme takí, akože tým žijeme a tak, ale myslím, že opak je pravdou, aspoň v mojom prípade, ja viem, že 99% ja som doma takisto. My sme vždy čo najdlhšie na hoteli, mimo celého Grand Prix, my prichádzame na štadión nejaké 2,5-3 hodiny pred pretekom. Čiže snažíme sa byť čo najdlhšie od toho, vôbec ani nemyslieť, že nejaký pretek má, čiže proste úplne tú hlavu mať vyčistenú a tak. A keď chcem ísť ďalej a chcem sa niekam zdokonaliť, tak tieto veci k tomu nepatria, tak som sa začal úplne inak správať a tým pádom hovorím, že som v podstate na hoteli, veľa čítam, veľa pozerám rôznych dokumentov, mám rodinu, mám deti, takže s nimi som v podstate non-stop v kontakte a idem potom na ten štadión, máme 2,5 hodiny do preteku, niekedy máme nejaké podpisové povinnosti, že musíme ísť napríklad na 15 minút podpisovať fanúšikom tie kartičky a plagáty a tak. 40 minút pred pretekom sa pôjdeme tam do kombinézy a ideme na nástup. A jediné čo, tak keď prídem tie 2,5 hodiny pred pretekom na štadión, tak ja akože ja si mám zo svojho dobré vzťahy po väčšine a ja mám veľmi dobrý vzťah akurát so spomínaným Bartošom s Manželikom, tak vždy sa stretneme alebo u mňa, na káve v aute a pokecáme. Ale tie väčšinou sú tie rozhovory také, že vôbec nie je o plochej dráhe a hovorí mi, ako si doma robil jazdy ako na rybičky a také veci. Takže úplne o iných veciach. No potom samotný pretek a vtedy už človek je v kombinéze, dá si tú prílogu a už je úplne v inom móde. Prečo táto kapela? Poprvé, lebo hrá zadarmo zatiaľ. Po druhé, že je to údajne najobľúbenejšia kapela Maťa Vaculíka. A po tretie, dôvod, tá fotka už zmizla, bola tam za nami a bola to naša malá speváčka, ktorá vlastne od maličkého mamička bola úzko spätá, alebo teda bola blízko Maťa Vaculíka, alebo je to jeho suseda. Takže, ale samozrejme tie tri dôvody neboli tie najdôležitejšie. Dôležité je to, je to naša domáca kapela, výborne hrajú, o čo sme sa presvedčili v ich úspešnom klipe nahranom na štadióne v Žarnovici a teraz si vypočujeme našu. We'll be right back.
Ďakujeme. Od roku 1979 sa v Žarnovici môžu organizovať tretí majstrovstiev sveta a Európy vďaka vtedy teda klubu, ktorý viedol pán inžinier Milan Šovčík a ľudí okolo neho, ktorí dokázali urobiť tú dráhu na takú, aby dostala licenciu Svetovej motocyklovej federácie. A od toho roku bolo zorganizovaných 31 pretekov majstrovstiev sveta a Európy u nás, čo je úctyhodný počet a vďaka tým našim predchodcom a obetavým funkcionárom v klube môžeme my v nej pokračovať a rozvíjať. A v podstate v posledných rokoch sa nám darí ako klubu dostávať sa aj vďaka Maťovi samozrejme, to povedomie takej tej širšej verejnosti a darí sa nám dostávať aj do kontaktu takého užšieho s Európskou svetovou motocyklovou federáciou. A vlastne už pri vzniku nášho klubu v roku 2011, ktorého jedným zo zakladajúcich členov teda toho nášho klubu Slivej klubu Žarnica bol aj Maťo Vaculík, ktorý neváhal a hneď sa teda pridal k nám a nejak tak spoločne sme to rozbehli. Pomáhal nám najmä teda v Jadranskej lige, pomáhal nám aj po technickej stránke a tak ďalej. Tak už na začiatku sme si stanovili taký cieľ. A ten cieľ bol nielen, že výchova mladých talentov, vlastný ligový tím, viacej pretekov, ale cieľ aj organizovať významné podujatia. A od roku 2012 organizujeme každoročne buď majstrovstvá sveta alebo Európy a posledné 3 roky aj. A vďaka tomu sa nám podarilo v podstate presvedčiť Svetovú motocyklovú federáciu, že sme schopní zorganizovať aj významnejšie podujatia, aj keď sme amatérsky klub. Sa nám podarilo získať najvýznamnejšie preteky v histórii Slovenskej plochej dráhy a mali sme ťažkú konkurenciu. Žiadali sme o to 4 roky za sebou, skúšali sme to, bolo niekedy v roku 2014, tuším. V 2013 sme zorganizovali majstrovstvá Európy Challenge, to boli také top preteky. A potom sme si povedali, vyskúšajme, dajme si žiadosť o kvalifikáciu do Grand Prix, o Grand Prix Challenge, hneď, ani nie, tie kvalifikačné kola, hneď v finále. Tak samozrejme sa nám zasmiali na Svetovej motocyklovej federácii a dali nám potom tie kvalifikačné kola, ale teraz prišiel ten rok, kedy sa to podarilo. A tá konkurencia bola mimoriadne silná, lebo žiadali o to ešte aj Veľká Británia, Dánsko, Polsko a Taliansko. Okrem Talianska sa bavíme o plochodrážnych veľmociach. Ale nejakými takými slúbmi, prosbami a podobnými vecami, intervenciami a tak ďalej sa nám teda podarilo dostať tieto preteky sem do Žarnovice. Čo sa vás týka, ja som už spomínal, že vy máte také úzke prepojenie na Žarnovickú plochú dráhu, čo sa týka aj minulosti, tak viete nám niečo bližšie o tom povedať, ako to bolo z vášho pohľadu, že Žarnica a plochá dráha, keď ste boli takí mladší, mladí, 15, 17, 18 roční? Maťka, naposledy asi videl osobne, alebo sme sa rozprávali, keď som ti dodal nejakú cenu v Žarnovici. A je to už dosť dávno. A som veľmi rád, že som ti mohol teraz zagratulovať tomu krásnemu úspechu, pretože mňa to skutočne teší, že sa ti takto darí ten tvoj sen a ten tvoj život žiť. A robíš to, čo ťa skutočne baví. Takže ešte raz som veľmi rád, že som ťa... A mimo iné, pretože ja som mal veľmi na kahánku. Pred 5 rokmi som myslel, že sa vlastne s tebou nestretnem, ale ktorý som určite na páni myslel. Ale mám to šťastie a som tu a som veľmi rád, že som ti mohol zažívať všetko dobre. Na budúci rok 30 rokov, tak ja na budúci rok oslovať 60. Takže ja som tá generácia, ktorá ešte kedysi, som to pár ľudí videl, sme mali z toho úžasný zážitok, keď sme mali tie pioniere, tie 0,5 alebo tie javy 20-ky a vždy sme si tam pchali ten typický rezinový olej a
mali sme pocit, že sme na ploché dráhe, takže tá vôňa toho dvoja tam všade bola v tom dvore. A brat ten bol vždy taký si myslím, o 2 roky starší a stále mal taký pocit, že musí byť ten hlavný organizátor aj toho nášho detského sveta v našej rodine. No a on jednoducho mal sklony neskutočne k motorkám a to vlastne všetci tí, ktorí vyrastali v takom nejakom prostredí. A dostali sa k tomu a si pamätám, že všetky domáce práce som chcel robiť za neho ja, pretože on väčšie bol niekde za fulami, s motorkami, väčšie smrdel od oleja s nejakými cárachmi, stále domov chodil, furt to natieral, pretieral a skúšal jazdiť. A vtedy si pamätám, ja si ešte pamätám dokonca na tú starú drevenú budovu, kde ešte pán Messerschmitt, nebohý, a tá slávna, ja neviem, by starší, bola to Erna, alebo čo to bolo? Neviem. Bola to taká Erna, áno? S tým malom nejakom... Garant to bol, no. Takže ja si pamätám ešte aj tú dobu, vtedy žiadna tribúna nebola a sme boli radi, že sme videli krásne preteky. Ja poviem ešte takú jednu novinku. Ono vlastne je dobré, že my máme Maťa Vaculíka takéhoto športovca, lebo on je braný ako vrcholový športovec už nie len, že plocha dráha, žárnica a okolie, ale bol som na rokovaní v Slovenskej televízii a keď sme sa bavili tam s tým šéfom športového spravodajstva, respektíve čo má na starosti celé, priame prenosy a podobné veci, tak on mi povedal, že Slovenská televízia má záujem kvôli Martinovi Vaculíkovi na odvysielanie priamých prenosov čo najviac pretekov a dokonca možno o 2 roky sa stane, že budeme pozerať Grand Prix, nie to žarnovice, ale Grand Prix z celého sveta s Martinom Vaculíkom na Slovenskej televízii. Takže myslím si, že to by bola ideálna propagácia nielen plochej dráhy, nielen Maťa Vaculíka, ale myslím si, že aj naše žarnovice. Ja skutočne nečakám, že my budeme mať 3000 návštevy na tej tribúne, o ktorej sa bavíme, na fotbal, hej. To znamená, že preto by mohli byť takéto podujatia s takouto veľkou návštevnosťou a tá plochá dráha musí byť dominantná, alebo bude dominantná vedľa mňa do budúcich nejakých rokov v súvislosti aj s týmto projektom, čo sa týka návštevnosti. Čo sa týka nejakých domácich aktivít, myslím si, že tá plochá dráha nebude až tak veľmi významná, pretože koľko, ja by som sa tešil z toho, keby takých Maťo som mal tých ďalších 10, ale jednoducho neviem, či sa nám to podarí, alebo vám, čo sa tomu venujete. Preto z tohto pohľadu ja vnímam tú plochú dráhu skôr, by som povedal, už takého širšieho pohľadu, že vy tie talenty, alebo respektíve tých, ktorí sú ochotní sponzorovať, musíte sa snažiť hľadať teda aj mimo tohto mestečka. Pretože toto mestečko tak sociálno-ekonomicky silné nie je, aby vedelo vygenerovať toľko potenciálnych sponzorov, ktorí by išli do tohto a samozrejme, že je to, dá sa povedať, už druh nejakého športového priemyslu, ale majú veľmi dobre prerátané a Maťo to určite bude vedieť lepšie ako my všetci tu ostatní, že aký to tvrdý biznis, čo sa týka tých záväzkov, tých zmluv a čo všetko tam musí dosiahnuť. Koľko stojí plocha? Motorka. Sú rôzne, je to drahšie ako napríklad futbal alebo ostatné športy, lebo no bohužiaľ je to motorka, ktorá sama o sebe dá, ale možno od tých, neviem, 1000 eur sa možno dá kúpiť taká staršia, použitá 1500, taká... Tak okolo 1500 na také zahnutie, aby bola. Áno, a vlastne na tej motorke trénuje ten pretekár, chlapec, jazdec a vlastne po nejakom čase sa ukáže, že či mu to vôbec baví, či chce to robiť a potom tie motorky sú už trošku teda drahšie a čím si lepší, tak vlastne to všetko sa stáva drahšie, ale čím si lepší, tak zároveň aj už si to ako keby môžeš dovoliť, lebo máš viac sponzorov a môžeš sa zlepšovať aj po technickej stránke. Ja by som chcel takto francúzsky hrať, ako to bolo prvá premiéra tvojej premiéry a ľudské ľudie. Čo sa tam stalo? Áno, mal som tam, to bolo vôbec prvý rok, čo som sa rozhodol jazdiť anglickú ligu a dopadlo to tak, že som si zlomil členok
aj keď pred tým samotným pretekom, ako som si zlomil členok, tak Anglicko je povestné tým, že tam veľmi prší, tak asi pred tým som mal 8 zrušených pretekov kvôli dažďu, takže ja z toho 4 krát som bol doma a 2 hodiny pred odletom mi volali, že vieš čo, nemusíš chodiť, lebo prší, tak hovorím super. A 4 krát som bol tam priamo na pretekoch, musel som letieť späť, lebo sa to zrušilo. Príhoda s Anglickom nedopadla najlepšie, ale opäť niečo zle bolo, niečo dobré a poučil som sa z toho a už je to za mnou. Že koľko si mal zranení na potrebu? No, neviem. Je to nebezpečný šport, lebo vlastne plocha dráhy má brzdy a ja sme tam vo veľkej rýchlosti, takže každý pád tam hrozí nejakým spôsobom nejaké zranenie. Nemám spočítané presne koľko zranení, ale ako v každom športe, či vo futbale a v iných športoch, tam sú tiež zranenia, tiež veľmi nebezpečné, takže mi sa tiež nevyhnú, bohužiaľ. No, dúfam, že už. Že v akých mestách si jazdil? Tak v Austrálii, Auckland na Novom Zélande, a kde som ešte jazdil, tak ďaleko, také, napríklad Štokholm, Švédsko, to už nie je až tak ďaleko, takže asi také zaujímavé. Pre obidvoch našich hostí, keďže obaja majú svoje deti, obaja sa museli popri tej svojej kariére, či už športovca, alebo v zamestnaní, museli sa postarať o tie svoje deti. Nebojte sa, kojiť nebudeme, nebudeme ani prebalovať plienky, aj keď ja mám takú dceru, že by som vám ju mohol dať prebaliť. Ale máme na vás pripravený takú vec, že nebojte sa, bicyklovať sa nebudete, my si ho sem iba takto postavíme. Jeden stan to nebude. Maťo, asi ho poznáš, nie? Asi tak, nebude, dáme tomu to. Nepoznáš? No dobre, je prestriekaný, ale je to bicykel tvojho syna, hej? Aha, okej. A máme taký problém, že nie každé dieťa, keď sa naučí chodiť, sa naučí hneď aj bicyklovať bez pomocných koliečok. A my si dáme teraz takú súťaž. Namontovať tie pomocné količka samozrejme, ale aby boli bezpečné, že by aj vlastného syna na to posadil, dobre? Čiže môžeš sa pripraviť. Pozor, štart. Čakaj. No a pozeráme sa. Ako sa to pozeráš na tých mechanikov, keď robia okolo motorie? Tak, ktorý znervozumieš? A to je dobré? To je dlhá šrouda, to budeme musieť pídiť. Prasujú sa do ruky. Dobre, na jednu stranu už môžem. Všimnite si, odkade začína, aby dola vám mohol uklopiť. Si to mohol aspoň povoliť trochu. To sme tak naschval. No ale no. Počkaj, vyskúšam to, či to ide dobre. A radšej nie. Dobre, vyzerá, že to drží. Dobre, drží. Takže minúta 14 sekúnd. Neviem, ako je na tom, či už teda ručence už sú nejaké. Jasné, no. Už sú, no super, tak starý otec sa musí trošku činiť. Treba sa posilniť? Nie. Energiáč, aký nemáme? Neviem, či nemám nejaké zvýhodnenie. Jasné, vy stačí, keď sa postavíte k bicyklu. Motor 3, 4, 3. Ale vie to. Ja nepomáham. Môžete zatiahnuť. A máme čas. Presná minúta. Takže pán primátor, je to jasné.
ak náhodou takým sa rozhodnete už nebyť pánom primátorom. Ja som prvoval mechanika druhý rok a úplne si to zvládli super, takže... Dojde sa? Za odmenu si môžete vybrať, čo len chcete tam z toho stolíka. Nech sa páči. Nie, ja si myslím, že to je jeho a myslím si, že to aj padlo. Ďakujem. Máte tak. Odnášaš tu nás odmenu, že si to môže všetko odniesť domov. Dobre. Hej, vrátiš ešte? Ďakujem.